niečo pravdy. Keď sme istý čas bývali v Prahe, tak nás navštívili priatelia, manželia z Bratislavy. A chceli sme im vymyslieť nejakú atrakciu a niečo milé, aby si spomínali na tú Prahu, keď boli u nás. Tak môj manžel zohnal lístky do istého baru a ten bar sa volal U vožralýho kone. Uh-huh. A keď sme teda do toho baru prišli, nad dverami bol taký pútač, tam bol namalovaný kôň a v tých, čo to má kôň, nohy. Zvyčajne má vod. Ale netrafil. Nohy mal, držal nakreslený, držal v tých nohách fľašu rumu. Tak sme si sadli tam, môj muž zohnal lístky do prvého radu a bol to taký bar, také malé pódium tam bolo, uprostred bola tyča a okolo tej tyči tancovali tak sporo tyča? Oblečené slečny. Je jej obľúbené. Hore nemali nič a dole ani tangáče nie, ale len takú nitku nejakú. Tak tam tancovali, hrala hudba a tá hudba bola vždy prerušovaná konským erdžaním, lebo to bolo u kone. A tak ako sme tam sedeli, ja som sa bavila s tým mojim kamarátom, ktorý mi rozprával, čo je nové v Bratislave a tak všelijako spomínal. Zároveň sme sa kúkali a hovoril o tom, že tá omama, čo zomrela im omama. Zrazu sa tá sporo oblečená slečna z toho javišťatka zošmykla a sadla si mu na kolena. Tak on chvíľu bol taký zmetený, nevedel ako reagovať. Tak ju tak hladkal po tom holom chrbte a hovoril, že a jaký pohreb krásny mala, koľko kvetov tam nanosili. Jedno oko neostalo suché. A do toho znova bolo erdžanie na tom javisku. A on povedal, jaj, tá mala kone rada, to ti môžem povedať, tá by si tu prišla na svoje. A tak... No, dobre, detský vtip. Aj toto sa môže. Môže sa, detský vtip.